Takže tu sa uvažuje nad výmenou týchto plechov. Takže tu sa bude vlastne robiť nová hydroizolácia tejto plechy. Tieto plechy vlastne sú v takomto stave, ak sú už celé doohýbané. Tu je jeden dažďový zvod. Plastový, taký novodúr. Tu je nejaká len 7, tuším, alebo tak. To je dokonca len 6. 6 zvod plastový a vlastne takto vyzerá ten žlab. Ten žlab má 15 na štyrku. 15 na štyrku má ten žlab. 14, 12, no tu má 14, tak dajme tomu 12 až 15. A ten žlab, vlastne tuto ten plech je už vyhačknutý z toho v tomto mieste, hlavne, že tu tá hydroizolácia už veľmi ťažko by sa naťahovala vzhľadom k tomu, že aj tu ten plech je vlastne takto už je vyhačknutý z toho celý von. Vlastne urobiť to, že túto zvislú časť a žlab nahradiť, že toto vlastne dať preč, túto zvislú časť a urobiť tu nový žlab z plechu a vytiahnuť to niekde sem, ten plech a tam vlastne by som sa napil tou hydroizoláciou, aby sa to vlastne preizovalo až po vrch, že vlastne táto zvislá časť s tým žlabom by sa robila nová, lebo táto časť je relatívne fajn, akože je to skorodované, ale nie je to, lebo po prípade, keď to nebude drahé, tak sa môže vymeniť aj celé, to záleží teda od toho, čo sa tam navrhne, ja to zmerám celé, čiže ten žlab máme zmeraný, tá zvislá časť je 60-70 cm, 66, dajme 70, tam je presah, dajme 70 cm, 15, toto je 70 cm. Táto časť je 60. Táto miniatika je 11. A táto atika vrchná je 20. Čiže 20, 11, 66. 66, toto má tiež 70, 15 žlab. Čiže takto to vyzerá. Tuto je ďalší zvod, čiže dva zvody sú tu. A takto to vyzerá, no vlastne tá strecha. Toto by bolo potrebné vlastne tú zvislú časť tým žlabom, po prípade tam, kde to je potrebné to vyhodiť a natiahnuť. Čo sa týka tých klampiarských prvkov. Čo sa týka hydroizolácie, tá hydroizolácia v takomto stave, jak je. Tu sa uvažovalo vlastne nad natavením, na penetráciu a natavením novej hydroizolácie. Táto časť, tu by sa vytiahla tá hydroizolácia pod, až pod ten plech. Tam by potom bola vytlačná lišta. Pritlačnú lištu, montáž pritlačnej lišty. Vlastne na túto časť zmerám vlastne ešte tie rúšky. Tuto by sa vytiahla tá hydroizolácia pod ten plech a tam by išla pritlačná lišta. Tuto by sa vlastne táto zvislá časť by sa vymenila, pokiaľ by to bolo možné, tak napojiť to na to, čo tam je, pokiaľ nie, tak to vymeniť celé na komplet.